podstate Ytong používame už dlhodobo, máme s ním veľmi dobré skúsenosti a zhodli sme sa v podstate aj s klientom, že to bude najlepší systém aj v rámci tohto projektu. A je to z hľadiska aj rýchlosti výstavby. Výhoda Xela riešení a Ytongu je to, že v podstate minimálne odpady a je to fakt, že výborný komplexný systém. Výnimočnosť tohto projektu začala už pri návrhu v spolupráci s architektmi, ktorí veľmi efektívne využili priestor a využili aj materiály, s ktorými sme teda zvyknutí pracovať, čo je aj Ytong. Snažili sa to navrhnúť bezodpadovo, keďže sme používali technológiu BIM. Takže v tomto vidím najväčší prínos, že treba začať od prípravy, od začiatku, treba mysleť na to, čo idete používať, aký materiál a na základe toho sa to dá zefektívniť. Vyhovovali nám aj tepelnoizolačné vlastnosti, ktoré sú veľmi dobré. V podstate máme s tým skúsenosti, že treba to zateplovať otvoreným systémom difúzným, aby tie vodné páry mohli proste odchádzať. Ten Ytong vie spraviť tú klímu a tú pohodu tak, že nebude potrebné nejaké klimatizácie dodatočné, nemusíme nejaké extra chladenie používať v tom dome. A samotný príklad máme tuto na Diamantovej, kde v teplotách 35-40 stupňov vedia ľudia vojsť do domu, kde je 22 stupňov bez nejakej klimatizácie, nejakej technológie. Používame komplexný systém, v podstate aj stropné nosníky a vložky, tým pádom celý dom môže byť spracovaný od Ytongu. Použili sme napríklad už aj na jednom rodinnom dome šikmú strechu, ktorá bola spravená od Ytongu. Pre Ytong sme sa rozhodli na základe odporúčania od našich pracovníkov. Sme zástancovia toho, že oni musia byť spokojní s tým materiálom, s ktorým pracujú. Vtedy sa tá efektivita ich práce odzrkadlí na tom čase a na tej rýchlosti. Tak ako som spomínal, to drážkovanie pri ďalších profesiách, všetci si to pochvaľujú, lebo ten, kto to robil, tak vie, čo to je drážkovať do tehly a vie, čo to je drážkovať do Ytongu, kde vám pomaly šrobovákom vám stačí reznúť a ide to.